Ďakujeme Sonička a Norko, že ste prijali pozvanie a že nám porozprávate o vašich skúsenostiach z Istanbulu. Milé radi. Fantasticky. Môžem chrumať aj orechy. Všetko. Úľavu. Lebo som mala hrozné zuby, už hrozné. Mala som mostík, ktorý mi už vypadával proste a teraz mám zuby, že si nemusím zakrývať ústa, keď sa smejem. Stále som sa takto smiala. Pamätáš si? A ty čo sa schovávaš? No lebo neboli pekné tie zubky. Áno, inšpirovala ma naša Moruša, čo bola pred nami teda. A ja som už predtým, než som vôbec vedela o Moruši, riešila zuby. Lebo lekár mi povedal, že to treba už riešiť, lebo tam mám trvalý zápal na tej kosti, takže už to je nebezpečné. No a vysolil mi teda takú sumu, že som bola z toho zase nešťastná, že to by boli len vrchné zuby za sumu pomaly tých, čo mám teraz komplet. A to ešte by nebola konečná cena, lebo však vieme, že u nás to tak chodí, že povedia ti nejakú sumu a vyškrabeš sa raz, dva, tri o 2000 hore. No a raz som išla do fitka, bola tam naša Moruša, bola, čo mi hovorila, že si išla robiť, že rieši zuby a ja, že aj ja idem riešiť zuby. Slovo dalo slovo. A samozrejme, že som s tým najprv bojovala, lebo strach, lebo všetko. Špekulovala som, raz som bola rozhodnutá, že idem. Potom mi zrazu niekto povedal, čo ti šibe a niečo sa ti stane. Čo potom? Spochybnili ma. Robila som to. Každý deň som chodila domov s inou náladou, že idem, potom, že nejdem. Potom, že idem. A on že, a ty prečo toľko rozmýšľaš? Lebo to není jednoduché proste sa rozhodnúť. Hlavne, keď človek o tom nič nevie. Moruša nám povedala, že všetko super. Ona si robila aj nejaký prieskum trhu, aj Maďarsko, aj Čechy, aj Slovensko, aj všetko. Ja som mala teda len cenovú ponuku od mojho zubára, čiže som vedela, že ma to bude stať násobne viacej, keby som si dávala celý chrup u ňoho robiť. A teda potrebovala som to hlavne kvôli zdravotnému hľadisku, samozrejme aj esteticky, ktorá žena by to nechcela, ale nešla som len kvôli estetika, ale hlavne kvôli zdravotnému dôvodu, lebo to už bolo nevyhnutné proste. Bolo to nevyhnutné, lebo zápal kosti je časovaná bomba, hej. Ako ono ma to nebolelo nič, ale to bolo to na ceste, že to vybuchne a môže to spôsobiť nielen problémy, bolesť, ale aj zdravotné iné. Tak zápal nejakej okostnice alebo zápal koreňov alebo niečoho. Vieme, že môže aj na srdce, aj na hocičo vplývať, takže. Áno, samozrejme, však bolo mi to tak podané, že všetko bude nám proste full service. Pri dome nás naložíte, vyložíte nás pri dome, kde budeme bývať a náspäť to isté, budete nás voziť na kliniku, budete s nimi komunikovať, lebo neviem anglicky, proste všetky tie strachy, že čo tam v tom Istanbule stratená spravím. Takže môj priateľ sa musel rozhodnúť, že ide so mňou, lebo aby som tam nešla sama, tak on si spravil, aby ma neukradli, áno, lebo v Turecku kradnú také ženy, jak som ja, určite. Hneď by ma vrátili, jak tú Bohunku. Vieš, tí únoscovia, keď ju uniesli, tak potom chceli za ňu výkupné a potom ju vykúrili, nechceli ju. Tak aj mňa by tak poslali, keby ma uniesli, za chvíľu by si to rozmysleli. Áno, rôzneho typu. Áno, aj negatívne, aj pozitívne, ale negatívne iba v tom slova zmysle, že nemáme radi veľké mestá, nemáme radi masové. Ani ty nemáš rád, si mi povedal, že neznášaš veľké mesta. Tak ale si sa zviezol pri mne. Nie, nelúbime veľké mestá. Nechcem vidieť Paríž, ako každý chce vidieť Paríž. Nechcem vidieť New York, ako každý chce. Malé komorné mestečka, pekné, hlavne primorské a takéto. Takže Istanbul bola pre mňa výzva, že fuj, keď som si predstavoval 20 miliónové mesto, preboha.
No ale Barborka nám povedala, ale to budeš v bubline, nebudeš v celom Istanbule, budeš niekde v Petržálke, však Bratislava je takáto a keď budeš v Petržálke, tak sa tam naučíš chodiť. Takže som si to tak v tej hlavičke upratovala, že nemôžem tak mať tie predsudky. A hlavne tie zuby som potrebovala riešiť. Peniaze na to, koľko tu pažraví zubári pýtajú, som nemala. Fantasticky. Opíš Perfektné. prostredie. Krásne, komorné, príjemné. Proste hneď recepcia a neskutočne ľudia, samozrejme. Od majiteľa cez majiteľku, zároveň zubárku a našu drahu, ako sa volala? Izbel Ojlud, áno, Izbel však super a Ojlud, tu som vyboskávala. Toto, čo tebe robila implantáty a tá chirurgička implantáty, áno, fantastická odborníčka aj. Vystiskali sme sa, keby sme boli rodina, aj prvý, aj druhýkrát, kvety sme im kúpili, proste všetko super úplne. Rodinný pocit. Nebe a Dudy. Nebe a Dudy, to sa nedá vysvetliť. Tu keď si aj zaplatíš, aj tak to není tak. Není to tak. Však, no proste to bolo veľmi láskavý prístup, akože to bolo cítiť, že proste si náš zákazník, si náš pán, tuto si náš zákazník a chod do riti, keď sa ti niečo nepáči. To je tak vo väčšine prípadov, keď moja mama si dala robiť oči, operovať šedý zákal. Vtedy bola fantastická klientka, keď išla platiť a potom, keď mala problém, tak ju poslali do Bratislavy. Proste prístup o ničom. No a to bolo akože čokoľvek sme chceli riešiť, všetko sa riešilo, lebo Barbarka riešila, doktorka riešila. Perfektne. Fakt rodinný pocit, že aj pán majiteľ si dohliadal na to, ako sa máme, vždy sa prišiel na nás pozrieť, teba vychvalovali, jak super, na to, že koľko implantátov dostal, že nebol si spuchnutý, nebol modrý, nebol nič, trolinku, mini si sliky mal, ale to akože fakt. On bol úplne nadšený. A potom, keď si tam... Veľmi sa bal. A potom, keď si tam prišiel... A nie, že bál som skôr hambil. Hambil sa? Hambil som sa. A potom bolo som sa aj bál. Ale ako neskutočne ľudia som tam takto robili, že ako boli to boli, určite to boli. Nie, že boli, ale nepríjemné to je. Áno, pusu ma do tvore. Ako neboli ťa to, keď ti to robia, to ťa neboli. Oni proste robia nejaký zákrok a každý čo jen 5 minút sa pýtajú. Áno. Pohode oka. Ukázať džugnu, už mi povedala, že z rukou nech jej dám. Áno. Takže neskutočne ľudia. Fakt, príjemný veľmi. Ani náznak nejakej nervozity, že si nejaká... Nie. Hovorím však, ja som špekulovala s tou farbou, lebo biele a Izbel to nedalo spať, že som si vybrala tú dvojku, tak oni mi vyrobili na hrubo tie zuby, to nerobia štandardne, aby som tam prišla na tú skúšku, aby som videla, že či to fakt není moc biele. Ja tvrdohlava, že není, je to krásne, lebo strašne som chcela biele zuby. Ale to je super, že to Izbel aj urobí. Izbel to urobila. Že ty to narýchlo vyberieš a potom by si možno bánovala, ona už má skúsenosť. Áno. No a ona proste povedala, že ona by mi odporúčala tú štvorku, aby to bolo čo najprirodzenejšie. Ja som povedala, že ja už som ustúpila aj tak z jednotky, čiže som si trvala na tej dvojke, svetlej. Ale potom ma fakt, ona tak veľmi prehovárala ako v dobrom, ona povedala, že najdôležitejšie, aby som bola ja spokojná, ale ona podľa skúsenosti vie, že aby som nevyzerala jak orbitka, že proste, aby som si dala povedať, že oni budú aj tak pekné biele, tak som povedala, že správme kompromis, dajme trojku. Ja som nevidela rozdiel medzi dvojkou a trojkou, tak som si povedala, že áno. A keď mi to teda potom načisto spravili, tak povedala, že dobre som spravila, že dobre to je. Že nevadí to, hej, že sú lepšie, ako ona by si predstavovala, ale... Takže jej záležalo na tom, veľmi jej na tom záležalo, aby som bola teda už aj ten tvar, nie, že si mi poslala fotky, že aké chcem zuby, ja som mala nejakú predstavu a ty si mi poposielala fotky približne krásnych herečiek, tak som doktorke povedala, že chcem aj ten ksicht s tými zubami, tak povedala, že to robia na inej klinike. Takže idem na inú kliniku v septembri a idem si vypýtať ten pekný ksicht. S klinikami sa dobre spolupráca, že? Oni sú takí priateľskí, vyhovujú, nesmejú sa na nás. Veľmi zlatí boli.
A teda ja neviem anglicky skoro nič a teda komunikácia bola taká tá srdečnosť aj všetko. Áno, no. Ja viem how are you, hello, please, thank you a hotovo. A potom už ďalej išla Barbarka. Cesta. Perfektne, samozrejme. Naložili ste nás krásne pri dome, čiže kufor sme si len pred vchod položili. Prišiel niekto, vy ste nás tuším viezli prvýkrát. Naložili ste nám kufre, krásne ste nás odviezli do Rakúska, počkali ste. Tam sme nastúpili na lietadlo, to sme zvládli. V lietadle sme to tiež zvládli. A keď sme vystúpili z lietadla, tak tam nás čakal Murat. Ten nás povozil na obytko, všetko vymenil nám peniaze, nie? Keď sme zastavil nám, aby sme si mohli sa nájsť, lebo som bola zlá jak čert, lebo som bola strašne hladná. Pamätáš si, jak som vyvádzala, že chcem jesť, ani sme potom nešli na tú kliniku, my sme boli objednaní na kliniku, ale nám povedali, že musíme byť napapáni, aby nám nedošlo zle. Potom nám to aj prelo, my sme si nemali kde kúpiť jesť, lebo však vieš, vystúpiš niekde, tam teda Turecko má jediné to veľké zápchy a toto, takže kým sme sa dostali do toho ubytovania a kým to ten Murat v tých uličkách hrozných našiel, aj tam tie úzučké uličky, ale teda nemali sme my starosť, tak vyložil nás, až do bytu nám doniesol kufre, čiže... A potom si sa najedli? No potom sme vyšli von, jak vlčica som išla hneď a hľadali sme. Napapali sme sa potom, že kúpili sme si kozaci alebo barani, kebab. To nás to? Toľka nás zobral jesť. Toľka nás zobral jesť, ale Murat nás viezol najprv domov. Áno, lebo my sme mali termín na klinike. Tak, presne tak. No, ale potom nám ten termín vlastne kvôli tomu, že aby sme boli v kľude, preložili na druhý deň na ráno, tuším, alebo tak. Len nesmiem si dať baraninu omylom. To som strašne, to nemôžem ani cítiť. A teda jak sme boli hladní ten prvý deň. Áno. A keď nám nerobili implantáty, a keď dali tie nové zuby už, nie? A nejakú špecialitku nám ponúkol v ten čas. Že niečo dobré nech nám ponúknú. Že mesko, že geniálne mesko. Že fantastické. Že pomleté. Aj bolo aj pomleté v tom, nebolo? No to je jedno, proste bolo mekulinké. Tam boli. Áno. Nejakých 50 minút sme čakali na jedno. Lebo sa to dlho robí. Dvakrát prišiel ten čašník a hovorí nám, že príliš dlho trvá tej špecialitka, teraz to je čerstvé a henta. Áno, áno. Krásny veľký tanierik, červená omáčka, biela, červená karvačka, 10 kúskov meska, taký chlebíky k tomu. Dali sme do kúska, to bola kozacina, baranina. Ale to zjedla. Ja som to zjedla, no ale fújkala som pri každom zápach, alebo ani nechutilo? Nie, ono všetko bolo dobré, len keby to bolo iné meso, ja som zvyknutá na baraninu. Chuť je dobré. No potom ešte keď prehltneš, tak máš takú jak barana, keby si zhltla. Ale mali tam tú polievku, tá bola. Ježiš, bolo no fantastické. Ako gastronómia výborná. Len teda, kto nemá rád baraninu, niekto to môže. Moja mama tá zje aj kozu podľa mňa aj zažila, ale ja ne. Ale že to ich meso a všetko výborné. Čerstvé, proste mäkké nejak. Výborné, fantastické. Normálne všade, jak domáca strava. To bolo výborné, no bureky, ajrán, to každé ráno. My sme tam pribrali 7 kg, to sme chodili len po koláče. Ježiš, jahod, čo sme sa tam napápali, zákusky majú fantastické. Káva je taká, že ja nepijem kapučíno, tak sme pili kapučíno, lebo oni majú buď tureckú espresso málo kde robia, lebo to není ich. Alebo sme si dali tureckú, alebo kapučína sme pili, z toho sme nakynuli však, lebo však nepijeme kapučíno a tam sme 3 kapučína za deň. No a tá gastronomia okrem toho, že je výborná, tak bola za veľmi priaznivé ceny. Hneď z nemocnice či z kliniky sme išli sa stravovať, takže tam neboli obmedzenia. Takže ste nemali nejaké obmedzenia? Nie, ja som si dala náhradné zuby do servítky a najedla som sa. A bolo vybavené. To sa nesmela zasmiať. Kým som mala, akože keď som mala tie implantáty a nemala som ešte spravené zubky, tak dajú ti náhrady. No a tie som si dala do servítky, napapala a potom som si ich nasúvala však. No tak som to šikovno robila, že mi hovoril, že to není ani vidieť, že kedy som to stihla. No.
Áno, zobral nás. No, ja som sa bránila tým výletom kvôli tomu, že je strašne veľa ľudí všade. Na tom veľkom kopci sme boli. Áno, to bolo krásne, hej. On nás zobral raz, keď sme išli z kliniky. Krásne výhľady, no. Aj mešity sme videli. Krásne parky to tam boli však. Parky tam boli krásne v tom kopci. Tam nás vyviezol a tady sme sa prechádzali. Potom nás zobral do ich predajní, kde sme si nakúpili oriešky, koreniny, proste tie ich špeciality, nejaké syry sme doniesli, olivy, proste za fantastické ceny, lebo to bol obchod, kde nechodia turisti. A ten Murat, keďže to je domáci, zobral nás do takých obchodov a keď nás zobral na tú baklavu so zmrzlinou, to sme v živote nezažili. Famózno. Nič lepšiu baklavu som nejedla zo zmrzlinou, akože fakt. Tak sme všetci mňamkali. A ešte to aj chudák Murat zaťahol. Áno, dovliekol nás do jedného obchodu, kde chodia Turkyne na šatky, čo si viažu tie búrky. Za 3 koruny luxusné, za 3 eurá. Luxusné šatky, luxusné. Materiálovo, fantastické. Ja som sa tam išla zblázniť a nemali sme dosť času na to, aby som vykúpila pol obchodu. Takže som si kúpila len zo pár. Lebo už na nich tuším nemali peniaze, to už bolo nejak naposledy, že sme tak nemali moc znamenené, že proste sme končili v podstate, takže ľudia sú perfektní, o tom žiadna. Všade plné reštaurácie, plné kaviarne, proste, ale ja neviem, z čoho žijú, oni všade len sedia, jedia a pijú. To nejak tu. A pri druhej návšteve to bolo geniálne. Tam sme mali nádherné počasie, more, našli sme plážičky, chodili sme sa kúpať, trošku sme pišťali, lebo tam boli medúzky. Áno, veľa medúz. To není také more. Nie, len sme sa zbadali a utekali, jak malý chlap. Nie, on sa bal. Ja som sa, vieš, ak finiála a malé a miliarda. No ty si nevidel, veľká medúza je takáto. To je malá. Nie, veľké medúzy sú takéto. Nie, ja som sa musela na tebe smieť, že pišťal, on utekal jak ženská z mora. On zbadal medúzu. Podpali, no. No, proste Istanbulské more nie je také na kúpanie. To je prístav, to je celé kamenisté pobrežie. Majú krásne promenády, krásne parky, to sme chodili na prechádzky, najazdili sme každý deň 100 jarných kilometrov, že všade sme chodili pešo proste. Aj na kliniku sme už potom chodili pešo. Ten prvý, keď sme boli jak teliatka, tak nás vozil Murad, ale potom už keď sme sa zorientovali, tak vlastne sme bývali celkom blízko od kliniky. Celkom blízko je koľko? 3/4 hodina pešo dobrou svižnou chôdzou. Ale bolo to No, viacej to bolo, ale nevadí, bolo to popri mori a potom cez nejaké uličky a už sme tam boli. Takže fajn, mali sme každý deň 10 km minimálne nachodených, aj 15, že? Nožičky nás boleli, ale na to, čo sme spapali všetko, tak sme aj 20 km mohli nachodiť, aby sme to vypálili. Takže bolo nám tam strašne dobre už potom. Už sme sa tešili na tú druhú návštevu a teraz sa tešíme aj na tretiu. No lebo Norko si ide dať už krásne zubky. On teraz má implantáty, lebo Norko sa bál, hanbil, nechcel riešiť. Ako chlap proste. Vyhováral sa, chcel zuby, ale nechcel sa, hanbil sa. No a keď už sme boli tam, keďže mne už spravili implantáty a išli sme posledný alebo predposledný deň, ja som už išla len na kontrolu, že či je všetko OK. A bolo, tak sme ho tam vtiahli, spravili mu rentgen, spravili mu tomografický rentgen, aj kosti, hustotu, všetko a povedali mu, že keby bol necúval toľko a v strede návštevy už mohol ísť s implantátmi domov. Že boli by mu to spravili, že teda predposledný deň mu to už nemohli, lebo tam treba ten čas na to, tie antibiotika, proste, aby sa tam, keby niečo, aby oni boli hneď k dispozícii. Ale našťastie teda ani jemu, ani mne sa nič nestalo a proste podľa mňa, keby sa máš nejaký pocit, že niečo máš v puse, perfektne sa mu to perfektne sa mu to vyhojilo. Áno, cverenky mal, aj mesiac mu trčali nejaké cverenky, aj všetko, nie, perfektné, žiadne zápaly, žiadne proste problémy.
No, takže on teda nedostal, pri prvej návšteve bol len ako doprovod môj, ako priateľ na dovolenke. Potom pri mojej druhej návšteve už aj on bol ako pacient, čiže mu rozrezali celú pusu a vôbec to nebolo nič dramatické. Ako bolo to dramatické? Nie. Bal si sa toho viac, než to bolo. Však povedz, nebolelo nič v klinike, potom ťa trošku, ale dajú ti tabletku a zase ťa neboli. Vieš, takže a majú výborné lieky, lepšie ako naše. Oni ešte aj tie jasné potrú tú vodičku. Aj nám dali vodičku, predpísali nám všetko, presne, mali sme aj na vyplachovanie, na takú dezinfekciu, však takú výbornú, ešte si ju kúpil aj domov, aby si mal. Aby ťa nebolo ani tá inekcia. Áno, veľmi sú oni zlatučky. No však samozrejme, neporovnateľné. To Slovenskom. Je. Áno, no veď to sa... Je tam mega priestoru, pretože my sme tam boli týždeň a na klinike sme všudy strávili 6 hodín za celý týždeň. Dokopy 6 hodín. Čiže neuveriteľný čas, pretože u nás chodíš rok, jak na hodiny klavíru k lekárovi, zubárovi, kým ti dá len vrchné zuby. Po jednom zube sa ti tam hrajú. Asi 3 hodiny nerobil kanáliky, mi robili tu, tuším 1,5 hodiny a mne v Turecku za 1,5 hodiny komplet všetky zuby obrusili. No výrazne, akože cena výborná, kvalita výborná, prístup neskutočný a neskutočne krátky čas na to, čo u nás, keď porovnáš, moja kamarátka chodila rok na zuby od 5 po 5, zaplatila za to pred koronou, 2 roky pred koronou 5,5 tisíca plus vedľajšie náklady, čo sa nerátali do ceny, čiže to bolo nejakých 7 000. A povedala, že chcela by aj spodné, ale už keď si len predstaví, koľko tam chodila, že nechce. Môjmu kamošovi teraz robili vrchne v Bratislave, platil nejakých 4 800 a úplne ich mal špatné. Karedé, hrubé, ako ja neviem, či je to Kvalita v korune? Áno, nepekné. Aj tej mojej trenerky... Tak áno, tak chorbičky všetky rovnaké. Nejaké, no, Tak nie. asi zvolili vlastnú. Určite. Nie sú pekné vôbec, neformované. No. Ja ich mám pekné stenšené na konci, do priesvitna, áno, vrúbkované. Aj som si predstavovala, že povedala som, že chcem predné 2 trošičku dlhšie, aby neboli jedna dĺžka, proste všetko spravia v rámci toho, čo je možné v tej tvojej puse, aby to nejak sedelo. Takže boli veľmi, veľmi nápomocní. Aj Barbarka bola nápomocná, samozrejme. Chudera to všetko komunikovala. Lebo hotentoti, keď nevedia po anglicky. No s Maťom budeš mať menej roboty. Lebo ten vie sa dohovoriť anglicky perfektne, čiže on, áno, ale teda, že on sa vie rovno opýtať, vieš, že aj pre tú lekárku je fajn, keď rovno sa ťa opýta a my sme ich vlastne s týmto aj zdržovali, ale ani náznakom nervozity alebo nejakého, že bože, čo za veľmi. Vždy sme im na konci prvej návštevy aj druhej sme im kúpili kytice, pani doktorka, tie boli až slzy mali v očiach, fakt boli zlatučké. Lebo to nerobia iné národnosti. Pochválili, že Slováci sú super. Vystiskali sme ich, vyobímali, vyfotili sme sa s nimi. Priateľské vzťahy. Perfektní. Sú podľa mňa na oveľa vyššej úrovni, jak sme my. A nie sú takí pažraví a chamtaví, jak sme my. A keď si sadíme do reštaurácie, to je veľmi. My sme napríklad, áno, prepáč, pri druhej návšteve povedz. Už diaľky kričali na nás, ukazovali. Nás pamätali si nás. Normálne. Aj v nákupných centrách. Však. Ju najmä. Ale že mňa najmä. No, však, ale obidvoch si nás pamätali. Normálne, že... Tak, ty sa viac komunikuješ, tak to prečo si ťa viac všimnú. Ja hlavne som nákupná maniačka, takže mňa si nemá kto ako nezapamätá. To je iné úžasné, že si takto zapamätajú. Ale my sme prišli do nášho, my sme hovorili jednej kaviarničke,
ako cukrárni, že bermudský trojuholník. To sme si tak A tam sme sa stretávali aj s Morušou, to boli také náhody, že... Áno, my sme sa naraz len stratili, išli sme do mesta, naraz nám zmizli, no sme to neriešili. A potom išli sme na kávu a náhodou rehoty neskutočné, aj oni, áno. Takže to bol náš bermudský trojuholník, neviem, prečo sme tomu tak vymysleli. A bol tam majiteľ, a teda tí čašníci, a ten majiteľ, keď sme prišli druhýkrát a sme išli tam na kávičku, tak z nostalgie náš bermudský trojuholník navštíviť, tak on, my friends, a už nás tam stískal, pamätal si nás, no. Páči sa mi, že za moje peniaze proste dostanem ešte aj pridanú hodnotu, aj ten prístup, to je akože fakt. A robota perfektná. A ja som nezažila, ja keď niekomu povedal, toto sú neuveriteľné príbehy, keď to niekomu hovorím, že normálne s otvorenými ústami na mňa pozerajú, že čo ti šíbe, to si mala za 1,5 hodiny, 3 implantáty, vyškrabanú komplet kosť od zápalu, nasypan, nejaký lift kosti mi robili, pozašívané, nič ma nezabolelo a išla som sa túlať do mesta odtiaľ, hej. Murad nás odviezol do lekárne, tam som si vybrala antibiotika, lebo však po implantátoch treba antibiotika, dali mi tabletky od bolesti a došli sme domov, prezliekli sme sa, hladní my ideme jesť, implantát, a išli sme sa... Povedal mi, že som netvor, ale že teda proste zvládam všetko, a keď mal on oveľa viac implantátov, tak takisto sme išli do mesta sa flákať však. Takže komfort nebol obmedzený. Nie, nijako. Fakt, a na tú kliniku nás tak dávali, že vlastne, aby sme išli obidvaja spolu. Ja som iba jednu tabletku proti bolesti. Jednu tabletku pri toľkých implantátoch. Proste jednu. Perfektne. Ako Ojlud je fantastická odborníčka. Akože jasné, že je to nepríjemné mať tú pusu otvorenú 1,5 hodiny, alebo tak, ale tak akože túto 1,5 hodiny máš na jeden kanálik otvorenú pusu. Ja tomu nerozumiem, jak oni robia, ale proste oni robia nenormálne. Že netreba sa báť, lebo ja som takisto s tým bojovala, že a čo ak sa mi niečo stane? No, tak keď sa budeš pozerať na to, čo ak sa mi niečo stane, proste som sa musela rozhodnúť. A mala som koľko som váhala, nakoniec sme mali aj tie letenky drahšie, lebo proste to nebolo jednoduché rozhodnutie. Aj napriek tomu, že tá Moruša tam už bola, tá si to pochvalovala, takto rozprávala v superlatívoch o tom, jak my teraz. Lebo keď to zažiješ, tak proste už to potom môžeš tak povedať, keď máš tú skúsenosť. Ale ja som sa tiež veľmi bála, lebo ja som mala tú predstavu, že implantát sa ti neujme a teraz ja spuchnem a teraz ma tu všetci opustia, lebo však si chcela byť v Turecku, tak si to chod riešiť. Budem rýchlo kúpať za 500 € letenku a predraží sa mi to a proste neviem čo. Tak som sa nastavila tak, že všetko bude v poriadku. A skoro všetko bolo v poriadku. A bolo všetko v poriadku. To bol môj problém. Tak to sú také prúpovidky, čo si potom sa na tom smeješ, áno. Ale vyriešil to Murad. Vieš, hneď to vyriešil, nikto nás za to nehanil, nepucoval, proste sa nám to stalo, že Ježiš, zabuchli sme sa, no tak proste, no, stane sa ti to aj áno. Tak ďakujem veľmi pekne.